Jo, idem akorát z roboty. Dneska taký zvláštny deň. Do 11. bola úplná pohoda, do 11. úplne rytí najhoršie. Fakt mega moc. Úplne totálne. Bol som zase s tým druhým kolegom, čo nerobí tak moc veľa, takže viete predstaviť. Nezastavil som sa ani na sekundu. Fakt totálne naháňačky. Ale tak už idem domov, že chill. Za chvíľu som home. Jo, stojím v strede cesty, aby mi zastavil bus. Počúvam lavička Pimpin, môj najobľúbenejší album. Dneska bol popičí deň. A ozývam sa later. Jo, dnes z roboty akurát brutálne ponuky začali byť. Celý deň bol úplne v pohode, ale samozrejme museli sme mať svadbu. Pol hodinu pred koncom prišlo najviac moc ľudí. Samozrejme objednávali kokotiny, bolo im to úplne jedno, že musia platiť. Platia že najväčšie bomby. A idem počúvať Glebíka, lebo vydal nový album. A počúvam to. Vlastne dneska o polnoci to vyšlo, teda včera už, lebo už je 1 hodina. Včera o polnoci to vyšlo, už som to počul 4 razy a 4 krát ma to stále viac a viac baví. Prišiel som do reštaurácie, v ktorej som bol minulý rok a čiačka si ma pamätá. Inak sorry za toto, jak som sa spál, tak som dostal taký shit. Dávam si na to mastičky, nič nepomáha, začínam byť chorý, žiadam to prejde. A, no to som chcel povedať, že minulý rok som tu bol v tejto reštaurácii a čiačka si ma pamätá normálne. Čiže je dosť halus a začínam sem chodiť od dneska, lebo je to najlepšie. Nechápem, prečo som tu celé tieto 2 mesiace skoro nebol. Idem akorát z lekárne. Normálne typka, odhadujem, že mohol mať tak 50-60. Úplne najlepší človek na svete, ako som kedy videl, že to robí celý život. Tá mi tam vysvetlila úplne do podrobností o všetkých liekoch, čo som si akože od nej vypýtal. Teda som jej povedal, čo mi je, lebo akože začal mi dosť tieť sopel, zelený a mám kašel trochu. Tak mi tam dala nejaké lieky na to. Hoci, pohodička vyzerá. Jo, idem si pre veci, ktoré som si dal oprať. Cítim sa jak zdochlina. A bol som, teda po ceste som stretol jedného Čecha, čo robí u nás na hoteli a povedal mi, že sa cíti takisto úplne, že 4 dní chorý, ja tu mám teraz 3. deň. Začína to byť horšie a je to na hoteli tiež, viacej ľudí to má, takže ide, čo môžem dúfať, že sa rýchlo vylečím. Aj tak musím ísť do roboty. Chlapci, nechal som sa tak brutálne oskamovať. Zaplatil som 40 € za 2 tašky, neviem koľko môže mať kilo. 40 € som zaplatil, 15 € za jednu tašku, 15 € za druhú a 5 € za každú košelu, mal som 2. Takže 30 a 10. Tie košele chápem, lebo tie boli brutálne zasrané a kolegyňa, čo sa mi ich snažila vyčistiť, tak hovorila, že musí na to použiť silnejšie chemikálie, že to je úplne zasrané najviac. Ale za jednu tašku 15 €, čo majú na stránke 7,50, ako nechápem. Povedal mi, že na budúce mi spraví cenu, ale na budúce tam nepôjdem. Mal som sa ho na to najskôr opýtať. To je úplne najväčší skam. Jo, idem za chvíľu do roboty. Čakal som hodinu na kuriéra, čo mi písal, že príde za 20 minút. A doniesol mi toto. OK, pozerám formulu. A toto nejak rýchlo zjem. Nie je to absolútne dobré, vyzerá to hrozne a za 10 minút idem do roboty. Boys, prvýkrát, fakt, že úplne prvýkrát meškam do roboty. A vždycky som sa stihol pipnúť presne na 30. A tie vyjebané autobusy mali 4. 4 za pol hodinu. Na tej ceste, čo som videl, som nevidel ani jeden. To je fakt taká strašná pičovina. Nechápem. Bol som tam proste na čas a vždycky z tej zastávky chodí tak isto. Nie dneska proste.
Jo, idem akurát do fitka, konečne. Povedal som si, že si zaplatím tú permanentku sám. Nepôjdem tam s nikým, lebo nepoznám nikoho, kto by... Teda nepoznám ďalších dvoch ľudí, kto by išiel so mnou. Piče. Idem začať makať. Som síce trošku chorý, ale tak to nevadí. Je to iba kašel. A idem sa poriadne rozbiť do fitka. Zajtra nebudem vedieť odniesť tácku. No, idem z fitka, úplne po piči som si zacvičil. Cítim sa najlepšie. Proteín strašne kalórií. Typek mi dal proste na test. Ty koko, to je najlepší. Fakt úplne najlepší proteín, ak som kedy mal. Minul som extrémne veľa peňazí, lebo som si to fitko zaplatil na 3 mesiace a plus tu proteín lacnejšie ako 50 € nikde nenájdem. Idem akorát z roboty, chill z robota dobre. Išiel som po takom obrubníku a hovorím si, že tam sa určite zjebať nemôžem. Nezjebal som sa, ale bol proste fakt, že široký. A akorát, ak som si to povedal, tak som si ešte povedal, že isto to bude nejaká pičevinka, o ktorú sa potknem. Samozrejme, že sa to stalo. A potkol som sa proste o... Neviem, tam bol nejaký vymol, alebo jak to nazvať, netuším. A proste som sa o to najviac potkol, rozdrbal som si najviac nohu. A jak som to ustal, včera som mal day off, bol pondelok, sorry, že som to nezostrihal, ale som nejaký mŕtvý a nič sa mi nechce. A neviem, asi som vyhorený alebo čo, alebo keď príjem do roboty, tak som tiež z začiatku úplne mŕtvý. Potom to prejde a cítim sa dobre a keď príjem z roboty, tak som úplne dead. Čakám na bus a zistil som, prečo niekedy nechodia žiadne, lebo kokoti štrajkujú, že majú málo peňazí. Tak kvôli tomu proste sa niekedy rozhodnú neísť na bus. Sedím na ulici po robote, počúvam PTK a čakám na bus. Sap, idem akorát do fitka po týždni a začína to byť poriadne teplo. 30 stupňov každý deň, že fúka tu, ale nie som na to zvyknutý, úplne ma odjebala z toho. Pred pol hodinou som sa zobudil, takže som spoknutý jak práca. Neviem, to bude top. Potom z fitka sa ozývam. Jo, idem akorát z fitka, cítim sa úplne najviac top. Najviac top. Musím si nájsť viacej času preto. Teda musím sa snažiť zaspať skôr, lebo včera som išiel spať o 2:00, takže som sa zobudil v pohode o 10:00. Ale normálne chodím spávať okolo 4:00, 5:00. Slúbim úplne skoro a potom na to nemám čas. Cítim sa najviac top, dal som si chrebatík, bicepsy. Na tie bicepsy som moc nedal veľa cvikov, ale chrebatík som rozbil poriadne. Cítim sa najlepšie. Skurvených 30 stupňov. A za mesiac to bude tak 35. Niekedy až do 40, ale to iba občas, to bude iba niekedy. Takže to bude halus. No. Idem teraz domov sa nájsť niečoho a potom do roboty. Jebe, sedím si na vyjebanom proste chodníku, čakám na autobus a vyjebaný kokot proste za mnou prišiel, že do you love dick, ty kokot, normálne na aute. To aby som už vyfajčil, čo ti jebe, vyzerá jak jaká buzna vyjebaná auto. Jebe, normálne, okej, stala sa tá pičovina s tým typkom, ale teraz autobusár totálny boss. Chodím týmto busom už tak 2-3 týždne cca a zajebal mi normálne, že vidí, že som unavený, blablabla, že nezastaví na zastávke, ale vie mi zastaviť bližšie k môjmu ubytku, že zastaví tam a že mi tak bude zastávať, takže jebe, úplne som rád, najviac boss. Takže tak, robotka dneska úplne v tope, až teda nájem toho zmrdá, ale však to je jebať na to. Buzerant, špinavý. A si myslíš, že som kurva nič. Autobusár top. Idem domov spať konečne, gna. Jo, idem akurát home. Pol 6:00.
prvýkrát, čo idem domov v takomto čase bez toho, aby som bol opitý. A cítim sa opäť top. Idem po robote, bol som sa nájsť a trochu som tam ostal 4 hodiny. A idem dať sprchu a mal by som ísť spať asi. Yo, what's up? Monday off. Idem akurát do hotelu, teda na hotel sa nájsť. Idem za holkou, zdraviť na chvíľočku, niečo dať normálne do seba. Bol som si kúpiť kartu na autobus. Cez Viki nerobia, takže dneska zajtra musím chodiť pešo. Ale nevadí, aspoň sa prejdem. Nie je to až také hrozné. Raz za čas. 6:30 idem domov. Bol som zase vonku a stretol som kamoša ísť do roboty do piče. Jo, bol som sa akurát dokúpať v mori po 3 týždňoch. Idem home, osprchovať, oholiť a do robotky, klasika. Život je po piči, je tu 30 stupňov každý deň do večera. V noci sa tu chladí na 27 a potom znova ráno 30. Pretože tu je strašne veľká vlhkosť, čiže už som si aj zvykol, ale nechodieval som chvíľku von, neviem, bol som nejaký lenivý, aj z toho tepla som bol dosť unavený, ale už chillík, užívam si život, chcem tu ostať navždy do piče. Jo, 7:20 ráno, krásnych 25 stupňov, aj tak je pocitovo menej. Ale úplne top. Spal som 3 hodiny, išiel som spať o 3, zobudil som sa o 6, lebo spolubývajúci nechcel mať zapnutú klímu a vnútri sa nedá bez klímy momentálne žiť. A takže idem si kúpiť nejakú vodu do obchodu, idem do gymu, pôjdem do banky, idem si dať vyprať veci. Večer idem na večeru s niekým a potom sa ozývam ďalej. Berem späť, je teplo jak kokot. Jo! Idem z banky, máme kapsy. Bol som vo fitku, dal som ramena, takže nemôžem absolútne držať mobil. 3 mesiace tu bývam. Teraz som zistil, že máme sekretárku, ktorej proste chodí pošta a stačí prísť za ňou. A ona to proste vždycky prevezme. What the fuck? Kde som? No, takže dal som si vyprať veci. Akože ešte ich nemám vyprané, ešte som si ich tam dal. Ale zaplatím za toto 14 €. 14 € za tie isté 2 balíky, čo som minul zaplatil 40. Ja som sa nechal tak ojebať, ale však nevadí, dobre. Naučil som sa, dal som to tam teraz a hádam to bude v pohode a uvidím. Hádam mi to nezhorí, alebo či to nedá 3-krát menšie. Jo, išiel som sa nájsť do mesta autobusíkom, týpek. V živote som nevidel žiadneho, alebo nepočul a nevidel žiadneho autobusera tak trúbiť, jak tohto dneska. Reálne každú minútu trúbil na niečo. Nevadí, strašne pekný dník dneska. Je teda začiatok dňa. Nevyspal som sa, lebo môj spolubývajúci prišiel domov nadrbaný, jak štena vyjebané. O 4:30 ma zobudil, lebo nemal kľúč, tak som mu otvoril dvere, mal som mu chuť dať facku. Prišiel dovnútra, niečo si zobral a išiel von. Mal som mu chuť fakt potom to už prijebať. Potom nakoniec som zistil, že si zobral, to niečo, čo si zobral, bol kľúč od domu, čiže on ma prišiel zobudiť na to, aby si mohol zobrať kľúč od domu. Takže zobral si kľúč od domu, išiel von, potom sa vrátil, domkol si pohoda, ale zás bol nadrbaný, čiže zás chrapal ako prijebaný kokot.
Takže som dneska spal 3 hodinky, stával som na to, lebo idem na stretnutie do nejakej reštaurácie, čo mi jebe ani rozprávanie do reštaurácie. A dneska človek deň, idem do roboty a čo dneska pondelok, nedela, útorok mám voľno. Keďže mi to manažer ako pohodičke, raz robím 12 dní, raz robím 4 dní, že akože dobre, ale zároveň zle. Chlapci, čo sa stalo teraz, čo ti jebe? Vyklepaný som jak prasa, volal som políciu. Normálne typek asi sa snažil znásilniť nejakú holku v aute, to je rovala, že má zavolať políciu, som si volal políciu, mám zdravosť, som si odfotiť značku a že ide za ním polícia, normálne v piči som z toho, absolútne nechápem. Kázal sa, že proste mám ísť preč, lebo bude mať problém, že to je jeho žena, že nemá nič riešiť, ona ho začala biť do tváre, on ju stále držal, nechcel ju pustiť. Ty kokos. Piči. Jebe, ako oproti tej pičovine, čo sa stalo pred chvíľou, tak som teraz stretol kamoša z minulého roku, čo tu robil čašníka. Dohadujeme sa od začiatku, čo som tu, takže 2,5 mesiaca na to, aby sme sa stretli. Že proste niekam máme ísť a teraz som ho stretol na zastávke. Ako bolo to iba na chvíľku, ale jebe. Čo sa dneska deje, je neuveriteľné. Neuveriteľné. Absolútne neuveriteľné.